Pred rokom som hovoril o boji proti duchu Jezabel a duch svetý nás vedie a začína ukazovať a zjavovať nové veci. A ak ste si nepozerali tie kázne, vráte sa späť o rok dozadu a urobíme, urobíme nadstavbu na to, čo bolo položené. Boli položené piliere, pred minulý rok boli položené piliere domu. A my budeme robiť nadstavbu na toto, na toto kázanie. A skôr ako začnem kázať, a všetkých prosím, aby sme sa modlili. Aby sme prosili Svetého Ducha, aby nás naplnil. Aby sme boli plní Ducha Svetého a rozumeli Božej vôli, rozumeli Božím pravdám a rozumeli Božím cestám. Na druhej strane chcem povedať, že ak Boh posiela svoje slovo, posiela ho stále so zámerom pomôcť, budovať, vyslobodiť a uzdraviť Boží ľud. A viesť ho k Duch svätý stále vedie Boží k Ježišovi Kristovi. Na ďalšej strane chcem povedať, že keď budeme hovoriť o demaskovaní tohto ducha Jezabel, nehľadajme za všetkým a všade tohto ducha. Hej. Nie všetko je o tomto duchu. Ale predsa duch svety nám dáva toto poznanie, duch svätý ma púdi, aby som kázal, pretože tento duch operuje v životoch množstva ľudí aj v tejto oblasti. A ako prejsť k víťazstvu? Tak, že učíme Boží ľud pravda. Ak ľud Boží nemá poznanie, hynie, je napísané. Boží ľud hynie, keď nemá poznanie. A Boží ľud hynie, keď nenasledujeme Ježiša Krista. Ja sa modlím, a veľmi vás prosím, pretože budeme hovoriť o veciach, ktoré sú, ktoré sú tak dôležité, a kde veľa ľudí je poviazaných kresťanov týmto duchom. Zbory sú poviazané, pastory sú poviazané týmto duchom. A nie je cieľom tohto ducha, aby boli odkryté jeho zámery. A preto urobí všetko preto, aby sa o tom nekázalo. Bude mieriť na tých, ktorí sú pod prorockým pomázaním, aby zohávili ich reputáciu. A to robil stále a bude to robiť stále. Takže majme ducha otvoreno majme modlitbu v svojom srdci a volanie po Bohu, páne, pomôž mi. Pretože toto slovo je pre mňa a pre teba. Ne, aby sme sa so obzerali, kde káde... To, s kým, toto slovo je ponajprv pre mňa. A keď si robím tieto kázne, modlím sa, pane, daj, aby toto slovo uzdravovalo. Ponajprv Boží ľud, aby vyslobodzovalo. Viete, ako Ježiš túži potom, aby jeho círke bola zdravá? Môj život bol zdravý duchovne. A aby boli zdravé zbory. Doba odpadnutia a volanie k návratu. toto je dnešná téma. Achab, syn Omriho, sa stal kráľom nad Izraelom v 38. roku judského kráľa Azu. Nad Izraelom v Samárii kráľoval Achab, syn Omriho, 22 rokov. 22 rokov robil, čo sa hospodinovi nepáči, ba ešte viac ako všetci pred ním. 22 rokov kráľoval Izraeli kráľ, ktorý bol prevrátený kráľ. A písmo hovorí, že robil ešte horšie ako všetci tí, ktorí robili zle pred ním. Veľmi dlhá doba na to, aby sa zakorenil hriech, prevrátenosť do tohto národa. Človek, ktorý mal viesť v čistote a v bázni. Človek, ktorý mal učiť Božím pravdám, učiť a vykonávať Boží súd a Božú spravodlivosť, sa stal jeden z najhorších kráľov v izraelskom národe. A nestačilo mu, že chodil v hriechoch Jarobeama, syna toho, ale vzal si za ženu Jezabel, dceru sidonského kráľa Edbala. Šiel, slúžil Bálovi a kláňal sa mu. Postavil mu aj oltár v Balom chráme, ktorý vybudoval v Samarí. Ďalej dal Achab zhotoviť Ašeru. A tak svojimi činmi viac popudzoval hospodina, Boha Izraela, ako všetci izraelskí králi pred ním. My vidíme, že Boh je trpezlivý. 22 rokov Boh čakal. Niekedy si myslíme, že keby Boh naraz niektoré veci spravil. Ale Boh čaká na pokánie. Boh dáva čas na pokánie. A je trpezlivý. Ale skončila jeho vláda a my uvidíme, ako dopadol Achab, pretože nerobil pokánie. My nemáme čas sa vrácať k veciam, ktoré som kázal pred rokom a preto sa vráte k tým kázniam. Ale urobíme nadstavbu teraz a pôjdeme ďalej. Doba odpadnutia a Boh volá k návratu, k pokániu celý národ. A ponajprv to začína od kráľa. Nastalo dobe, obdobie odpadnutia. Národ, ktorý si Boh povolal za svoj vlastný, sa obrátil proti samotnému Bohu. Zamenili úctievanie Boha za úctievanie model národa, ktoré kedysi porazili v jeho mene. V Izraeli vládol kráľ Achab, ktorého otec sa dostal na trón vďaka atentátu. A Achab sa stal synonymom zla. Si povieme, ako je možné národ, ktorý si Boh povolal, aby uctieval hospodin, ako je možné, že začal obetovať malé deti na oltári týmto kniežactvom a demonickým mocnostiam. Ako je možné, že tento národ sa uvrátil do takej miery, že začal, začal uctievať iných cudzích bohov. Začali sa robiť prevrátenosti v tomto národe. Som presvedčený, že Božie srdce to išlo roztrhnúť, keď Boh videl túto ohávnosť, ktorá sa diala uprostred jeho ľudu. Ľud, ktorý si Boh povolal, Boh si teba mňa povolal prečo? Aby sme boli svedectvom o jeho moci, o jeho láske, o jeho odpustení, o jeho uzdravení, o jeho vyslobodení. Aby sme hovorili o jeho skutkoch. Zrazu sa Boží ľud odvrátil od Boha, nielenže odvrátil, ale začal robiť tak ohávne veci, ktoré sa protivili samotnému Bohu. Za skazenosťou Achabovej vlády stala žena Jezabel. Z hnádejou, že rozšíri svoju moc cez manželstvo s Achabom, priniesla skazu izraelskému národu. Tá ničivá sila sa prijavila cez jej fanatické uctievanie falošných bohov. A bol to bál, mužské božstvo moci a sexuality a aštarta, bohyňa plodnosti, lásky a vojny. A pri rituáloch uctievania bala a aštarty sa ľudia správali zvrátene s ohavnými neviazanými sexuálnymi praktikami. modla boha bala pripomínala mužský pohľavný orgán. A na druhej strane oltár bohyni Aštarty predstavoval ženský pohlavný orgán. A tak viac ako 450 prorokov Bála a 400 prorokyň Aštarty slúžili Jezábel a plnili jej zvrátené sexuálne túžby. Veľmi často obetovali ľudí, aby si udobrili jej pohanské božstva. Jezábel krvila týchto 850 prorokov pri svojom stole a Boží proroci boli prenasledovaní a boli zabíjani. Na druhej strane, Boh nenechá Boží ľud tak, ale Boh posiela proroka. A Boh nenechá nikdy Boží ľud, ale posiela aj v súčasnej dobe ľudí, aby kázali Bože slovo, aby prinášali svetlo, aby prinášali oheň Svetého Ducha, aby trestali neprávosť, karhali hriech. A tak Boh vzbudil proroka proti tejto ohavnosti Eliáša, ktorý sa postavil na odpor voči Achabovi a zabil prorokov. Bála na hore Karmel. A Boh stále hľadá verných ľudí, služobníkov. Boh stále hľadá ľudí, ktorí budú naplnení Svetým duchom aby sa postavili proti moci tmy, proti nepravosti a priniesli Bože svetlo. Boh chce aj teba a mňa použiť, aby sme boli Božím hlasom pre naše okolie. Má to však podmienku, aby sme boli blízko vo vzťahu so Svetým duchom a učili sa ho počúvať, aby sme boli naplnení Svetým duchom. A Satan si ako odvetu povolal svojho posla. Kdekoľvek sa deje Bože hnutie, kdekoľvek je Boží pohyb, nepriateľ povolá svojho služobníka. A tak voči Eliášovi, ktorého posiela sám Boh, Satan posiela svojho služobníka, aby umlčal prorocký hlas. A ten, ten hlas prišiel skrze Achabovú manželku, kráľovnú Jezabel, ktorá ovládala svojho manžela. Pozrite sa, žijeme, žijeme v dobe, kedy ľudia nehľadajú Boha celým srdcom. A množstvo ľudí všade prichádzajúcich v nedelu na bohoslužby, množstvo týchto, nie všetci, ale veľa ľudí sú srdcom a mysľou úplne vzdialení od Boha. Sedia ako polomrtvorí na bohoslužbách a rozmýšľajú nad všetkými tými svojimi vecami a záležitostiami. Ich srdce, ich myseľ je absolútne mimo Boha, mimo Božej vôle. A nie na to, aby ešte hľadali Božu vôľu. Nie na to, aby urobili krok vo viere a nechali sa Bohom použiť. A milujú náboženský život. Pavol Apoštol píše a varuje veriacich ľudí, keď píše do Efeského zboru. A toto slovo platí aj pre nás. My sme v čase kedy tento národ nehľadá Boha celým srdcom. My sme v čase, kedy ľudia sa potrebujú obrátiť k Bohu a začať ho hľadať. A poštol píše, toto však vec, že v posledných dňoch nastanú ťažké časy. Ľudia budú totiž sebeckí, milovníci peňazí, chvastaví, spupní, rúhaví, rodičom neposlušní, nevďační, bezbožní, neláskaví, nezmierliví, ohovárační, nezdržanliví, divokí, bez lásky k dobru zradcovia, nerozvážni, nadutí, milovníci, skôr rozkoši ako Boha, ale čo? Budú sa tváriť pobožne, alebo majúci formu zbožnosti na vonok, ale jej moc budú popierať. A Pavol hovorí, o týchto ľudí sa odvracaj. A mnohí ľudia, ktorí sedia na bohoslužbách, nikdy v skutočnosti neurobili skutočné rozhodnutie pre Ježiša. Od začiatku ho nikdy nechceli nasledovať celým srdcom. Stále mali skryté oblasti života, ktoré neboli pod kontrolou mocou Svetého Ducha. Nikdy v živote celé srdce Bohu nevydali. Vydali niečo, ale nie celé srdce. A zase iní, tak ako plynul čas, dovolili, aby ich srdce sa nechalo oklamať a zviesť. Na začiatku boli nadšení, boli naplnení Svetým Duchom, modlili sa v jazyku kázali Bože slovo, ale tak, ako plynul čas, dovolili veciam tohto sveta, aby zaplavili ich srdce a nepriateľ ich oklamal. A nechali sa zvieť A začali žiť vlázny život, začali kázať vlážne kázne. A to sa stalo aj Božiemu ľudu v dobe kráľa Achaba. On dovolil, aby nepriateľ cez jeho manželku priniesol do Božieho ľudu úctievanie iných božstiev. Jezabel nezobrala preč Božiemu ľudu úctievanie hospodina. Nie, povedala, úctievajte si hospodina, ale vniesla do tohto úctievania aj úctievanie svojich bohov. A to stačí na to, aby sa vytratila Božia prítomnosť a moc. A ty si povieš, veď ja neúctiavam žiadne modly. Nie? Naozaj? A čo tak modla peniazy? Čo tak modla svojho egoizmu? Čo tak modla svojej vôle? Čo tak modla svojich myšlienok? Čo tak modla toho, že sa vzdám, aby som bojoval za svoju slobodu? Aby som bojoval za slobodu svojich detí, svojej rodiny? A čo aby som mal bojovať za slobodu tohto mesta ľudí, ktorí sú poviazaní s otročeným hriechom? Toto nie je modla. Toto nie je modla vlážny život. Množstvo stupných brán, ktoré sú otvorené v našom živote pre nepriateľa, kde sme nedovolili Svetému Duchu, aby zapalil svoj oheň. Toto nie sú modly, ktoré si držíme v svojom živote a máme ich skryté a tajné. Z mnohých kázateľníc sa vytratilo úprimné a naliehavé volanie ľudí k pokáňu a k posvetenosti. Ja keď vidím niektoré kázne na YouTube, ja som zhrozený. Čo sa deje? Budeme pomaly ako takí ľudia, ktorí si sadnú a budem jesť burger s kávou a pritom vám rozprávať niečo o Bohu. E, mnohí kazatelia, viete prečo nie? Pretože sú vláždy. Pretože hľadajú svoju slávu. A všelijaké efekty, všelijaké veci po Facebooku a všelijaké show, ale nie je kázané Božie slovo. A mne to ide roztrhnúť srdce. Pane, kde sme sa dostali? Kde sa nekáže celé Božie slovo? Kde sú kazatelia, ktorí trávia čas so Svetým duchom? Veď stačí usporiadať nejaké svetelné show efekty, natočiť to na kamere a pustiť to na YouTube kanál. A ľudia to žerú. Viete prečo? Pretože nie sú naplnení Svetý duch. Nevedia rozsudzovať, čo je dobré a čo je zlé. Telesný kresťan stále bude obdivovať telesné veci. Človek naplnený Svetým duchom, keď príde do spoločenstva, on vie, či hovorí Boh, alebo nehovorí Boh. Telesný kresťan bude hľadať šou. Kresťan plný ducha bude hľadať Boha. on bude vedieť, že tu Svetý duch pôsobí, alebo tu nepôsobí. Skutočné modlitby sú nahrázané rôznymi aktivitami. Kázanie Božieho slova sa nahráza diskusiami a filozofickými úvahami kázanie pravého evanília, celej Božej pravdy sa nahrádza kázaním lacného evanília, ktoré ľudí nestojí skoro nič. A utvrdzuje ich o spasení. Áno, idete dobre. A veľa kresťanov hľadá Boha len vtedy, keď začnú mať problémy. Iní preto, lebo chcú od Boha niečo dostať. Tolerancia a toto slovo nahradilo skutočný Boží život. Ty potrebuješ byť tolerantný k hriechu. Ty potrebuješ byť tolerantný k tomuto. Ja ti poviem, že nepotrebuješ byť tolerantný. Nepotrebuješ byť tolerantný voči hriechu, voči vlažnému spôsobu života. Ale pod so mnou v dnešný deň a urob so mnou rozhodnutie. Pane, ja a môj dom budeme slúžiť hospodinovi. Ja a môj dom budeme žiť v Božom slove. Budeme plní ducha sveto, budeme hladní po svetom duchu. Ja zahodím všetky tie lacné veci v svojom živote. To všetko sme ti zahodím, hovorí Pavol, a ja sa budem hnať za mocou svetého ducha. Ale množstvo telesných kresťanov obdivuje to, čo je krásne navonok. Ale Boh teba mňa dnešný deň volá. Príď Bohu. Príď Bohu. Príď Bohu celým srdcom, celým životom. Nasad sa pre Ježíša Krista. Boh sa postaral o tvoju prácu. Boh sa postaral o tvoje financie. Boh sa postaral o tvoje zdravie. Či Boh nie je väčší? Boh je väčší ako tieto veci. Boh robí nad moje a nad tvoje očakávanie. A mnohí ani nekážu celé evanílu, lebo sami žijú život v kompromisoch. Ja rozmýšľam niekedy, kedy sa kazatelia modlia, keď toľko aktivít majú. Kedy trávia čas so Svetým Duchom. A keď si vypočujete slovo, nie je prorocké pomazanie, nie je prorocká reč, nie je prorocké zjavenie, ale same show. Nie Bože hĺbky, Bože tajomstva, nie sú odkrývané. Prečo? Pretože netrávime čas so Svetým Duchom. A práve uprostred tohto všetkého Boh posiela svoje slovo. A poštol Pavel hovorí o týchto ľuďoch. Hovorí o ich nemorálnosti. A množstvo kázateľov toleruje túto nemorálnosť vo svojich cirkách a učia, že človek sa môže dopúšťať týchto vecí a žiť v hriechu a bude dedičom Božieho kráľovstva. Ale Boh posielal svoje slovo dnešný deň. A volá teba mňa, volá nás všetkých k návratu k Bohu celým srdcom uctievaniu len Jeho. A my potrebujeme sa všetci, ktorí sme sa zdeli navrátiť Bohu späť. To je prvá cesta k prebudeniu. Prvý krok k prebudeniu. Navrátiť sa k Bohu celým srdcom. Dosť bolo vlažnosti, dosť bolo kompromisu. Nebudem uctievať aj hospodina a nebudem uctievať aj modli v svojom živote. Tak sa nedá. Eliáš ich vyzval na hore Karm a povedal dosť Vyberte si, kde chcete ísť. Nedá sa krývať na dve nohy. Nedá sa takto žiť. Vyberte si, komu chcete slúžiť. A Boh volá teba v dnešný deň. Vyber si, ktorou chce, chce žiť. Ale Boh hovorí, krývať nad nohy sa nedá. A Satan urobí všetko od počiatku, aby budoval zúrovú, zúrivú opozíciu proti tomu, čo je práve a čo je Bože. Prečo? Pretože on chce umlčať Boží hlas. A keď som hovoril o tolerancii, tak to slovo za posledné roky je veľmi atraktívne. Byť tolerantný voči tomu, voči tomu, voči tomu. Ale kde nás tá tolerancia dovede? A nepriateľ sa stále pokúšal umlčať Bože hlasy a zastaviť príhovorné modlitby. Jezábel sa bojí, je to diabolská duchovná sila, ktorá chce oklamať, poškvrniť a zničiť všetko, čo je Božia Božia autority. A táto demonická sila sa protiví všetkomu, čo je úprimné a volá k Bohu. Čo je čisté, čo je svete. Duch je je nadpozemská sila, ktorá ovplyvňuje celý svet. Nie je len démon, to nie je len démon, ktorý dokáže posadnúť človeka. Ide o demonickú mocnosť v nebeskom svete, ktorá presahuje špecifické zemepisné hranice a dokáže ovplyvniť národy a v každom regióne, do ktorého sa táto mocnosť dostane, vytvorí spojenectvo a spolupracuje s vládnúcimi kniežatstvami daného územia. A jezabelské síly pôsobia v spojení s kniežatstvami mocnosti a tmy, ktoré trápia ľudí. A tieto demonické síly sú duchovia náboženstva, manipulácie, ovládania, žiadostivosti, prevrátenosti a okultizmu. A títo duchovia často spolupracujú s duchom Jezábel, aby vybudovali bašty v mysli človeka. Teraz dávajte dobrý pozor. Vybudovanie bašty v mysli človeka znamená, že človek sa dostane pod vplyv ducha Jezábel. Duchovný zápas začína v mysli. Duchovný zápas v tvojom a mojom živote začína v mysli. A keď nepriateľovi sa podarí oklamať teba mňa uveriť to, čo nie je pravda, tak, tak sme zviazaní. Zápas začína o tvoju a moju slobodu. Ak nepriateľovi sa do, podarí oklamať a zviesť do hriechu a ja nerobím pokáne z tohto hriechu a ja, ja pokračujem v živote v tomto hriechu, to znamená, že sa otváram pre mocnosti tmy. Otváram sa pre mocnosti tmy. A dovolujem nepriateľovi, aby začal v tej danej oblasti v mojom živote ovládať môj život. Aj keď som kresťan. Keď som nevydal... Bažiny v svojom živote, ktoré nie sú vydané Bohu. To znamená, že nepriateľ má voľný prístup do tejto oblasti, aby ovládal túto oblasť. Preto nevieme zvýťaziť. Preto stále prehrávame. A mnohé oblasti sú skryté. Prvá vec je vydať to do svetla, aj dnešný deň. Vydaj to do svetla. Povedz Bože, ja idem do svetla dnešný deň. Ja to vydám. To, čo je skryté, ja vydám. Každú žiadostivosť vydám do svetla. Ja to poviem Bohu a dám to do svetla, aby Boh s tým jednal v mojom živote. A keď sa toto podarí nepriateľovi oklame, vybuduje nepriateľské hrádze, múry v mysli človeka. A keď sa tak stane, racionálne zmyšľanie a uvažovanie človeka sa stačne, začne sa narúšať. Jeho myšlienky a konanie sa začnú káziť. Pretože uverí v klamstvo. A ľudia strácajú už normálne, racionálne uvažovanie. Lebo uverili klamstvu. Duchu klamstva a zvodu. A sú presvedčení o tom, že robia dobre. A takto pracuje nepriateľ od začiatku, keď oklamal a zviedol Adama a Evu. Či naozaj? Či to naozaj Boh vám povedal? Dám vám jeden príklad. Ktorý sa vyznáme v počítačoch by sme po mohli povedať, že do počítača v mysli takéhoto človeka sa dostal vírus. A ten spôsobí, že počítač bude reagovať na vstupné dáta nelogickým spôsobom. Bude narúšať a meniť a poškodzovať všetky informácie, ktoré do tohto momentu dostane. Vírus. A všetky správne dáta, ktoré prichádzajú do počítača, sú znegované. Lebo je tam vírus. On nie je schopný to spracovať. A podobne ako počítačový vírus, Bašta Jezabel je naprogramovaná tak, aby sa prejavila v momente, keď sa stlačí konkrétne tlačidlo alebo sa vyskytnú konkrétne situácie. Vírus tiež ovplyvňuje konanie iných, ktorí sú zapojení do tej istej siete. A duch Jezabel, podobne ako vírus, je navrhnutý tak, aby vypol sieť a zabil hostiteľa a spolu s ním každého, kto sa neoddelil od tohto hostiteľa. A tak antivírusový program upozorní počítač na skutočo, že vírus funguje proti tomuto programu, na základe ktorých bol vytvorený počítač. A potom povie počítaču, ako rozpozna tento vírus a vymaže ho. Aby počítač mohli i naďalej správne fungovať, bude pravdepodobne potrebné ho preprogramovať a načítať nové údaje. To závisí od toho, ako je poškodený ako poškodil vírus daný počítač. A táto ilustrácia nám odzrkadľuje, čo sa deje v Božom kráľovstve, keď do života jednotlivca alebo do spoločenstva prenikne otvorec mocnosť Jezabel. Jej cieľom je odzbrojiť, zničiť jednotlivcov služobnosti a zbory. A taký bude výsledok, ak sa nepoužije Boží liek. Boží antivírus. Preto Biblia nás vyzýva, aby sme boli premeniani vo svojom myslení, lebo tam začína duchovný boj. Aby sme mali mysel Kristovu. Pretože keď raz uveríme z vodu, ovplní to náš život, naše rozhodovanie, naše skutky, naše jednanie, celú našu budúcnosť. Občas sa stane každému z nás, že sme náchylní byť dominantní. Ale to ešte neznamená, to ešte vôbec neznamená, že máme dočinia s týmto duchom. Do istej miery, z času na čas, každý z nás sa stretol s tým, že chceli by sme byť dominantní nad určitými ľuďmi. Určitými ľuďmi. Ale je rozdiel, keď sa otvoríme duchu Jezabel, ide o dlhší proces a neexistuje, neexistujú jasné ukazovatele, ktoré, kedy človek prekročí tú danú hranicu, kedy už, už už je to zle. Ale čím dlhšie niekto koná ovládajúcim a manipulatívnym spôsobom a nečiní pokáne z toho, pretože každá manipulácia je zlá. Každá. Nie je od Svetého Ducha. Lebo popiera vôľu a slobodné rozhodnutie ľudí. Aj keď sa zdá, že mám dobrý úmysel. Čiže ešte raz, žiadna manipulácia nie je z Boha, nie je zo Svetého Ducha, je od zlého lebo popiera a znevažuje slobodnú vôľu, ktorú Boh dal človeku, tebe a mne, sa rozhodnúť. Popiera toto. A čím dlhšie človek zostáva v tejto manipulácii a v tomto ovládajúcom konaní a nečiní pokáne z tohto, tým viac tento otvorí sa pre pôsobenie týchto temných síl a tým viac tento duch v ňom mocne. A pre ľudí, ktorí ovláda tento duch, sa stane z toho životný štýl. A primárnym spôsobom budovania vzťahov a získania kontroly bude už vždy prebiehať cez tohto ducha. Lenže keďže je to náboženský duch, tak bude hrať divadlo. Bude navonok pretvárovať sa, že je kresťan. Ale v pozadí celá operácia, celá agenda tohto ducha bude presadiť svoju vôľu. Hoci ilustrácie Jezabel v písme sú väčšinou orientované na ženy, aj keď Boh povoláva mužov aj ženy a my sme vďační ťadku za tvoje kázne. Vďačný Bohu za to, že slúži. Vďačný Bohu za, za iné sestry v našom zbore, ktorí slúžime Bohu. Boh povolal mužov aj ženy. Žena má samozrejme svoju špecifické obdarovanie. Keby som mal rodiť deti, nebudú. Nebudú deti na svete. Ale Boh povolal ženy, dal im určité veci. Ale aj keď písmo hovorí, že väčšinou je tento duch orientovaný na ženy, aj muži pôsobia pod týmto vplyvom. A následkom toho muži, keď sú pod vplyvom tejto demonickej mocnosti, zoslabnú a sú zbavení svojej mužskosti, svojej autority. Keď tento duch pôsobí cez ženy, využívajú pôvap zvázanie, aby dosiahli svoj cieľ. Väčšina z ľudí ovplyvnených týmto duchom sú hlboko zranení, zahorknutí a uboľovaní ľudia. A keď sa to spojí s postojom pýchy, nepriateľ namieša smrteľný koktel. Oklame v mysli srdciach ľudí, že sú v poriadku. Ale chcem prehlásiť dnešný deň, že moc Ducha Svetého je prítomná na uzdravenie všetkých, ktorí sú poznačení týmto démonickým duchom, aby ich Boh privedol k uzdraveniu, k vyslobodeniu a slobodia naplnili ich Svetým duchom. Naplnili ich uzdravením, naplnili ich pokojom, jednal s pýchou, jednal s manipuláciou, jednal s horkosťou v našom živote, so zraneniami, ktoré sú skryté. Pretože najstupnejšia brána cez tohto ducha sú zranenia. nevyriešenia zranenia a horkosť. To je vstupná brána. Vstupná brána. A množstvo ľudí, ktorých vidím, tento duch opantal cez zranenia. Horkosť v kombinácii s pýchou. Nepokorím sa. A pán Ježiš nás sa oslobodil všetkého, čo nás láka do paste. Platíme príliš vysokú cenu za kompromisy a toleranciu voči hriechu. Príliš vysokú cenu. Omri bol šiestý izraelský kráľ. A v snahe zabezpečiť a rozšíriť svoje kráľovstvo, vytvoril bezbožné spojenectvo cez manželstvo svojho syna Achaba s nevestou cudzinkou Jezabel. Jezabel nebola židovka. Bola z Týru, zo Sidonu. A tým sa vytvorilo politické puto medzi Izraelom a Týrom manželstvom sa mala zapečatiť mierová zmluva medzi týmito národmi. Ha, ale ukázalo sa to ako veľmi drahý kompromis. Keďže Jezabel sa stala kráľovnou, dostala aj oficiálne politickú moc, cez ktorú mohla ovplyvňovať aj duchovnú situáciu v celej krajine. A tak Omriho plán rozšíriť svoje kráľovstvo v skutočnosti Izraelitom uškodil. Oslepila ho túžba vybudovať slávny národ, čo ho priviedlo k nezakonnému jednaniu. Achab svojim súhlasom zjadci za ženu kráľovnú cudzinku vedome porušil Bože prikázanie. A prišiel veľmi, veľmi veľká, vysoká cena za kompromis. A Boh povedal Achabovi, nebolo veru takého, ako bol Achab, ktorý sa zapredal páchať to, čo sa hospodinovi nepáči, čomu ho zviedla jeho žena Jezabel. Kompromis. Ale veď ten neveriaci priateľ je tak dobrý. On možno, že uverí niekedy. Kompromis. Písmo hovorí, čo má spoločné svetlo s tmou. Už som toho zažil veľa. Veľa tých výrokov, aj veľa ľudí, kde sú. Nikdy to tak nebude fungovať, pretože tma nemá nič spoločné so svetlom. Tu je príklad tohto. Veľmi drahý kompromis za vysokú cenu. Zobral si ženu, ktorú si nemal brať kvôli politickým dôvodom, kvôli mieru, rôznym taktikám, kvôli túžbe po moci, po sláve. A Boh s tým nesúhlasil. A keďže Jezabel sa horlivo zúčastňovala uctievania bála, politické spojitstvo oficiálne schválilo jej nemorálne a modlárske náboženské presvedčenia čím sa Izraeliti poškvrnili. Dostala legitímnu autoritu na to, aby vniesla do krajiny modlárstvo. Vniesla veľmi, veľmi ohavné náboženské praktiky do Izraela. Nariadila, aby postavili kamenné modly na vysoké miesta a vstýčili ich v Božom chráme. Keby neurobila nič iné, samotným ohavným nariadením si vyslúžila nesúhlas zo strany izraelských prorokov. A tak Jezabel nahradila svete Pohansky. Jezabel mala charakterové črty, ktoré podnecovali manipuláciu, ovládanie, sexuálnu zvrátenosť a mudlarstvo. A som presvedčený, že nečistý duch motivoval konanie Jezabel a prepožičal jej rozšírený vplyv. A vplyv tohto ducha preteroval aj v súčasnosti. V skutočnosti nikdy nebol vykorenený z církvi. A meno Jezábel má fenický pôvod a znamená bez manžela. Hoci bola vydatá, nedokázala sa podriadiť a jej neverné správanie dokazovalo, že skutočné manželstvo pre ňu nič neznamenalo. Pre ľudí, ktorí sú pod vplyvom ducha Jezabel, zmluvy neznamenajú nič. To sú ľudia, ktorí porušujú zmluvy. Porušujú predpisy tento duch, keď sa vkráda do života ľudí, spoločenstva rozkladá systém, právny poriadok. Robí deštrukciu v manželstvách. Boh dal muža ako autoritu doma. A pozrite, čo sa stalo v izraelskom národe. Skutočnou autoritou bola Jezabel. A prídeme k tomu aj prečo. Nie len pre tento drahý kompromis, ale aj pre Achabov postoj. Manželstvo je obrazom vzájomnej úcty a podriadenia, Jezabel sa však nikomu nepodriadila. Práve naopak, každý sa mal podriadiť jej. Manželstvo bolo pre ňu len nejakou politickou alianciou, ktorá jej umožnila nielen pozíciu kráľovnej, ale v skutočnosti zaujala pozíciu kráľa, pretože ona mala všetky odpovede pre kráľa. Pre ľudí ovládaných týmto duchom sa stala ich vôľa ich Bohom. Samozrejme bez ohľadu na následky. Mňa nezaujímajú následky. Ja potrebujem dosiahnuť svoju voľu a to, čo sa bude diať, mňa nezaujíma. Ak je kresťan naplnený Svetým duchom, písmo hovorí, že prináša ovoci Svetého ducha. Myslíte, že tento postoj patrí medzi ovoci Svetého ducha? Je to ovocím Svetého ducha? Ja budem presadzovať, ja budem tlačiť svoju voľu bez ohľadu na to, čo sa deje vo vojom okolí? Ja budem porušovať Boží poriadok a princípy? Toto nie je ovocie Svetého Ducha. Toto Svetý Duch nerobí. Ovocie Svetého Ducha je ráska, radosť, pokoj, odpustenie. Zajomná úcta v manželstve. Rešpekt jeden druhého. My máme úctu a my vieme naše povolanie naše obdarenie, my vieme našu úlohu v manželstve a my rešpektujeme jeden druhého. A keď toto nie je, tak začína anarchia. Jezabel sa naučila byť zákerná, ako jej otec Edbal. Preklad jeho mena je, je ako Bál. Edbal sa stal kráľom vďaka úkladnej vražde. Z čoho vyplýva, že vražedné sklony Jezabel mali generačné korene. Zoberte si generáciu dozadu ľudí, ktorí manipulovali, ovládali. Ženy, ktoré ovládali svojich mužov generácií dozadu. Ich deti budú robiť to isté. Cery týchto žen budú robiť to isté. Ich vnúčata, nevčata budú robiť to isté. Ak Boh nezasiahne a nedá pokáne a vyslobodenie. Generačné prekliatie. Generačné prekliatie z generáciu na generáciu. A to si všimnite, čo sa deje v manželstvách. Kde vládne žena, kde nie je Boží poriadok, to sa dedí. Tento duch prenáša z generácie na generáciu, pokiaľ nepríde Boží prielom. Jezabel nebola obyčajná žena, mala herecké schopnosti. Ľudia pod týmto vplyvom sú zdatní herci. Každú myšlienku, každý jeden pohyb majú premyslený. Každý jeden ťah majú premyslený. Ako pôsobiť, ako manipulovať s danými ľuďmi. Ako vytvoriť atmosféru. Viete, že môžete vytvoriť atmosféru manipulácie? To sa dá aj v církvi. A poveda, že to robí Boh. To sa dá veľmi jednoducho. Vo veľa prípadoch sa to robí, že sa vytvorí atmosféra manipulácie, emócií. A ľudia, ľudia žijú na emóciách. Žijú na duševnej, v, v dušenej polohe. Ľudia pod týmto vplyvom sú obrovskí manipulátori a sú veľmi prefikaní. Čokoľvek Jezabel podnikla, každé slovo, ktoré povedala, muselo byť vyrieknuté s veľkým oduševnením a bezbožnou oddannosťou. A nielen to, ale bola to osoba, ktorá zastrašovala. Vytvárala strach a nátlak nebolo možné ju ignorovať, lebo v opačnom prípade ste mohli prísť o život. Spôsob, akým Jezabel privítala kráľa Jehua z horného poschodia a budovy, nebol len bežný pozdrav. Boh pom- uh, Eliáš Jehua ako kráľa, aby urobil poriadok Boh skrze neho z Jezabel a, a s Achabom. A tak Jehu, keď prichádzal do mesta a Jezabel sa o tom dozvedela, namaľovala si oči. Vybrala si tie najzvodnejšie šaty, aké doma mala. A naplánovala si zvodný manéver, aby Jehuva zviedla a zvábila do svojho spojenectva. Ale Jehu bol nekompromisný a aj my musíme byť nekompromisní voči týmto hriechom aj dnešný deň. A ja vám chcem povedať, akokoľvek, keď nebudeme kompromis, keď nebudeme jasný a razantný. Otvorenie sa tomuto duchu znamená spúšť v tvojom živote, v mojom živote, v rodine, v spoločenstve. Nie, že možno by som mohol s Jezabel porozprávať, možno by som sa dohodol. Nie, Boh povedal, Jehu zničíš Jezabel. A Jezabel ešte posledný manéver si naplánovala a chcela ho, chcel ho zmanipulovať. Ale Jehu pod pomazaním hospodinovým išiel a hovorí, zvrhnite ju dole. Zvrnite ju dole. A naplnilo sa prorodstvo, že psi lízali jej krvo. Na pozemku, ktorý dostala nezakoň. Boh s ňou viednal. Ale prečo? Pretože našiel Boh Jehu a povedal Jehu, nebudem robiť kompromisy s týmto duchom. Nebudem robiť kompromisy s týmito hriechmi. Jezabel zviedla svojho manžela. Dávajte dobrý pozor. A cez neho začala vykonávať svoju voľu. A toto ovplyvnilo všetky ich deti aj národ. To nekončí len pri deštrukcii danej osoby, ale táto deštrukcia pôsobí do manželstva, pôsobí do rodinných vzťahov a pôsobí všade, kde tento duch prenikne. Výsledok našich kompromisov s hriechom nemusí priznieť. Niekedy prejdú aj dlhé roky, ale to, čo sieme, budeme ražať. Achab vládol v Izraeli vyše 20 rokov, ale potom Boh vykonal svoj súd, pretože nerobil pokanie. Tento duch vplýva na celé rodiny. Pozrite sa. Achab nebol jediný, kto podľahol zvrátenosti Jezabel. Jej deti sa poddali pod kontrolu svojej matky. A tak prvý jej syn Achazia páchal hriechy svojho otca Achaba. Je napísané o ňom. Achazia, syn Achábov, sa stal kráľom v 17. roku judského kráľa Jošafata a kráľoval nad Izraelom dva roky. Robil, čo sa hospodinovi nepáči. Chodil po cestách svojho otca a svojej matky. Po cestách Jarobeáma, syna Nebatovo, ktorý zviedol Izrael k hriechu. Prvý syn. Chodil v skutkoch svojho otca, v duchu svojho otca. Druhý. Druhého syna Joráma zabil Jehu, čím vykonal trest v mene všetkých kráľov, za to, čo ich rodičia urobili Božím prorokom. Tretí, Cera Atalia. Severné kráľovstvo padlo pod vplyv tohto ducha, ale tento duch chcel zničiť aj južné kráľovstvo. A tak jediný čas, kedy bola prerušená Davidova dynastia, vo vládnutí bola vo vládnutí Atalie kráľovnej. Cery Jezabel. Tento duch chcel zničiť aj judské kráľovstvo. Cera kráľovnej Jezabel Atalia sa stala judskou kráľovnou. Presne ako jej matka. Ona si hľadala slabého manžela, aby mohla páchať svoje zlé skutky. A dôsledkom toho Atelin syn, Achazíjaš, ktorý dostal meno po jej bratovi a je možné, že bol počatý vďaka incestu, robil to, čo je zlé v očiach hospodina. Matka aj syn ako je ďalších 70 Achabových synov s ich rodinami, boli na príkaz Jehuva usmrtení. Tak Boh vykonal svoj súd. Dal som jej čas robiť pokanie. Boh dáva čas robiť pokanie. A potom vykoná súd. Otvorenie sa pre tohto ducha pôsobí duchovné rozbitie a púšť celých rodín. A tak Jezabel predstavovala dominantnú silu v Izraeli. Keby Jehu nebol dal hodiť Jezabel z múru, bola by mala kráľovstvo sama pre seba. A Jehu však odvážne vykonal úlohu, ktorú mu dal hospodin, aby skoncoval s domom Achaba. Pokoj za každú cenu, napriek tomu, že je potrebné jednať. Písmo nás učí, ak je možné, nakoľko je na vás, majte pokoj so všetkými ľuďmi. A to je pravda. My máme hľadať pokoj. Ale nie za cenu toho, že budem v svojom živote tolerovať hriech. To je rozdiel. A tam pokoj nebude, pretože pán Ježiš hovorí, nepriniesol som pokoj, ale meč. Meč do rodín, pretože dvaja sa postavia proti trom, otec proti matke. Prečo? Kvôli tomu, že ľudia sa rozhodnú čestne žiť pre Ježiša Krista, budú mať problémy. Ja nehovorím o kresťanoch, ktorí robia zlé. Nie, ale o ľuďoch, o, o ľuďoch, ktorí sa rozhodnú pre Ježiša a zradu prídu veľké problémy doma. Duch Achaba symbolizuje zrieknutie sa autority pri najmenšom pasívnu autoritu. Hovorí o nastavení mysle, ktorá sa vyhýba konfrontácii a popiera svoju vinu. Duch Achaba miluje pozíciu, ktorú má a bojí sa konfrontácie. Človek s duchom Achaba radšej uzavrie mier za každú cenu, dokonca aj keby to viedlo k uzavretiu bezbožného spojenectva. <laughs> Človek pod vplyvom ducha Achaba tak rozumie, prečo je zábel sa dostala k moci. Človek pod duchom Achaba často radšej uzavrie prímerie namiesto zmluvy, čím poškvrňuje vzťahy namiesto toho, aby ich posvečoval. A teraz mi povedzte, ako však môže... Dosiahnuť mier s niekým, kto nás chce zničiť. To sa nedá. Napriek všetkému duch Achaba vždy obetuje budúce dobro za súčasný pokoj. Len aby bolo dobré teraz a mne to je jedno, čo bude potom. A preto tento duch Achaba spolu s duchom Jezabel budú krmiť jeden druhého vo svojom vzťahu. Obidvaja sa budú navzájom krmiť, aby dosiahli svoje ciele. Achabová vláda sa vyznačovala snahou upokojiť a zmierniť na roky Jezabel. Tolerovali je rozhodnutia a praktiky. A tak, aby sme mali pokoj v súčasnosti, tolerujeme to, čo by sme nemali tolerovať. Ale chcem vám dnešný deň povedať, že Boh nám dá silu postaviť sa a robiť správne Božie rozhodnutie. Ak sme v pozícii autority, aby sme netolerovali v našom týme, v našej práci, aby sme netolerovali to, čo je nečestné. Ak nie sme v pozícii autority, a tam, kde nemáme autoritu, môžem vyjadriť to jedno. Ja sa s tým neviem stotočiť a toto neviem prijať. Pretože je to proti môjmu presvedčeniu. Nemôže ma nikto prinútiť hrešiť. Rozumiete mi, prečo duch je operuje? Pretože je tam duch Achaba. A práve tento zmierňujúci duch dal priestor pre nás. Jezabel. Achab sa nedokázal rozhodnúť, konfrontovať svoju manželku zo strachu, ktorý mal a bol ňou ovládaný. Mal strach. A tak preto tento duch, kdekoľvek sa čoho dotkol, tak poškvrnil a sveté spravil nesvety. A na záver vám chcem povedať, že ako kresťan, mnoho kresťanov si zavrie oči, povie, nevidím tú nepravosť. Ale keď predstierame, že nevieme o nekalých činoch Jezabel, stávame sa s priazneným duchom. Vedome alebo nevedome sa spojíme s týmto duchom a stane sa z nás prísahanec temnoty. A ak si neuvedomíme svoju chybu a nebudeme robiť z toho pokánie, tak sa stanú dve veci. Buď úplne príjmeme tohto ducha Jezabel a staneme sa bábkou v rukách tohto silného zvodu, a nerozhodnosti dokonca aj v tých najmenších záležitostiach, alebo budeme čeliť duchovnému hladomoru. Zjavná Božia prítomnosť sa vytratí z nášho života. A zostane len spomienka na jeho prítomnosť. A je veľmi pravdepodobné, že ľudia, ktorí nebudú chcieť robiť pokanie, budú budú toto, nebudú toto považovať za Boží súd. Lenže nebolo takého ako Achab, ktorý sa predal robiť to, čo je zlé v očiach ktorého zvádzala kráľovna Jezabel, jeho žena. Prosredníctvom presadzovania, ovládania, manipulačných taktik, tento duch chce zastaviť ľudí a mladých ľudí vo viere. Tento duch víta falošník, pretože keď sa vytvorí vákum, ak nie sú boží proroci, tak tento duch pozve ďalších falošných učiteľov, ktorí budú hnaní intelektuálnou silou svojej duše a budú zvádzať ďalší ľudí a učiť ľudí a božím, zlým Božím cestám. A tak navrátime sa k Bohu celým srdcom a povstáme sa proti tomuto duchu. Je napísané druhá kráľov. Takto hovorí hospodiný Boh Izrael. Pomazal som ťa za kráľa nad ľudom hospodinovým, nad Izraelom. A tak pomstím krv svojich služobníkov, prorokový krv všetkých služobníkov hospodinových na ruke Jezabelinej. Hospodin si povoláva teba a mňa, Božiu armádu, aby sme zobrali na seba ducha odvahy a postavili sa proti nepriateľovi v autorite mocného mena Ježiš. Tak ako Jehu bol povolaný zbaviť Božie kráľovstvo vplyvou tohto ducha, aj ty a ja sme povolaní zbaviť sa vplyvou tohto ducha v mojom živote, v tvojom živote, v rodine a kdekoľvek sme. Písmo hovorí, podriate sa teda Bohu, ale vzoprite sa diablovi a utečie od vás. A toto je moja výzva pre nás všetkých. Keď prídeme k Bohu, ty a ja teraz, prídeme s srdcom návrat. Ja nejdem bojovať s Bohom, ja nejdem sa hádať s Bohom, ja nejdem protirečiť teraz Božiemu Slovu. Ja som prišiel preto, aby som sa navrátil k Bohu celým srdcom. Toto je prvý krok, počúvajte ma dobre, toto je prvý krok k tomu, aby sme prichádzali k slobode, k moci a pomazaniu Svetého Ducha. Môžeme sa postaviť a sa budeme modliť. mene pánovom teraz. Budeme volať na meno Ježiš. Ty a ja v mojom živote. V oblastiach, ktoré Duch Svetý odkrýva. Kde je Duch Svetý jedná kona. Haleluja. Kde Duch Svetý vyučuje teba mňa. Duch Svetý teba mňa povolal do slobody dnešný deň. Ježiš, my ti ďakujeme za tvoje slovo, ktoré káže ktoré je kázané dnešný deň. Ďakujeme ti, že v tvojom mocnom mene Ježiš v tvojom slovo je pravda, je sloboda. A tvoja pravda vyslobodzuje dnešný deň. Pane, modlím sa, aby tvoja sloboda prenikla každý jeden ľudský život na tomto mieste. A my zaberáme v mene pána Ježiša Krista autoritu nad svojimi životmi. Pane, zriekame sa každej manipulácie. Zriekame sa každej sexuálnej nečistoty, nemorálnosti. Zriekame sa každého ovládania sa nad ľuďmi. Zriekame sa každej deštrukcie právneho Božieho poriadku, systému v mocno mene Ježíš a robíme z tohto pokáne, Pane. Aby si nám odpustil, že sme nekračali po Tvojich cestách. Kedykoľvek sme narušali Boží poriadok. Kedykoľvek sme narušali Božie princípy. Kedykoľvek sme brali autoritu tam, kde sme nemali a stiahli na to, kde si nás Ty nepovolal. Pane, odpusti nám to. Odpusti nám to, Pane Ježišu, a očisti nás svojou svetou predrahou krvou. Modlím sa za každého jedného z nás aj dnešný deň, aby Duch Svetý jednal a konal. Aby Duch Svetý nás vyslobodzoval mocno menej Ježiš pod tohto čarodinického ducha Jezabel. Pane, ja ti ďakujem, že tento duch nemá vplyv ani moc na tvoj ľud, Pane. Aj dnešný deň sa modlíme a vyznáme meno Ježiša Krista nad svojimi životmi.